Priatelia a pán policajný prezident Hamran, čo je moc, to je veľa. Milá polícia Slovenskej republiky, dňa 9. novembra 2021, krátko po hodine 18. ste uverejnili na svojej oficiálnej stránke na sociálnej sieti Facebook fotku, ktorá podľa vašeho kontextu má zosmiešňovať hoaxerov, čo je samozrejme len prirodzené a všetko je to OK. Lenže uviedli ste text a uviedli ste fotku a použili ste jednu z historicky najznámejších falšovaných fotiek táborov, ktorá svojho času obletela celý svet a dokonca jej pravosť vyvrátilo, prosím pekne, samotné židovské múzeum Yad Vashem v Izraeli. Podobne ako toto isté múzeum poprelo, že by nacisti kedy v histórii vyrábali mydlo z ľudských kostí. Tento neuveriteľný nezmysel sa tlačí deťom na školách dodnes. Chodne si prejdite oficiálne stránky jedného z najväčších izraelských médií haaretz.com, dočítate sa. Na fotke vidíme postavu, ale telo muža je nasvietené podstatne silnejšou intenzitou. Inými slovami je nasvietenie silnejšie než zbytok mužov na druhej strane, ktorí sú vzdialení ledva 1 meter. Telo muža je nasvietené celé rovnomerne, kdežto tela a kožu iných mužov vidno v celej škále jasu nasvietenia. Všimli ste si pravú pažu muža? Takto sa obrys jasne nasvieteného tela pod šošovkou fotografického aparátu nespráva. Obrys by mal byť o dosť ostrejší. Keby vám to bolo málo, všimli ste si ľavú pažu muža? Áno, je až alarmujúco rozmazaná a to som použil len tú fotku, ktorú použila stránka na Facebooku. Nepotrebujete byť znalec z Photoshopu, aby ste videli, že tu niečo nehrá. No a čo tu vlastne nehrá? Ten muž tam nikdy nebol. Prečo? Pretože tá fotka, milá polícia Slovenskej republiky, je čistý sfalšovaný podvrh. Odkiaľ ju má polícia a čo s ňou dorobili? A či je to len zámerne niečo, či tam bol zámer niečo len dramatizovať, mne známe nie je. Čo mi ale známe je pôvodná verzia tejto fotky. Odkiaľ ju mám? Táto pôvodná verzia fotky bola dokonca uverejnená svojho času v New York Times, známe periodikum, ktoré odjakživa patrí židovským rodinám. No veď ale počkaj, to by nedávalo zmysel. Židia by klamali Židom? To ne. Prečo by New York Times uverejňoval nejaký hoax o holokauste? Nepriatelia, nič také. To len IT oddelenie polície Slovenskej republiky uverejnilo sfalšovanú fotku. A nakoniec, ako to už býva dobrým zvykom tejto stránky, ktorá bojuje proti hoaxom tým, že ich vlastne vytvára, aby polícia Slovenskej republiky ukázala, ako veľmi je za slobodu slova a prejavu, obmedzila komenty. Gratulujem. Znova a znova. Milá polícia, nie je náhodou na Slovensku zakázané distribuovať čokoľvek sfalšované holokauste? Ja viem, že vy nie ste zákonodárny orgán, ale máte zákony uplatňovať. Vy uverejňujete sfalšované fotky holokaustu na najväčšej sociálnej sieti na svete? Pozor, v žiadnom prípade, a to už ma poznáte z predošlého prípadu agresívneho policajného bitkára z Lidlu, neháčme celú políciu do jedného vreca. Ich IT oddelenie predsa nemôžu vrhať zlé svetlo na policajtov, ktorí roky makajú a idú proti zločinu z presvedčenia. Zase vám musím len ironicky zatlieskať, že vy a váš slniečkársky prezident len škodíte vlastnej reputácii, teda pokiaľ ste sa práve nedopustili trestného činu podľa onoho známeho paragrafu číslo 485. Priatelia, toto video tu, kdekoľvek je uverejnené, môžete samozrejme slobodne stiahovať a zdieľať, kde len chcete, nikdy si nenárokujem žiadne práva na moju tvorbu. Z YouTube by to malo ísť bez problémov, no a Facebook si platformu Vimo.sk veľmi neobľúbil, takže ak vám nejde prilepiť link tohoto videa do statusu, kľudne do statusu napíšte, ako sa volá toto video a link na samotné video môžete dať priamo do prvého komentu. Opatrujte sa.